Postupne, ako sme začali odvíjať tie jej problémy a spôsob, teda, akým to riešila, tak vyplývalo naprvé aj to, že si to vlastne sama snažila sa liečiť tým, že si naordinovala hormonálnu liečbu. Neviem, akým pokutným spôsobom si zrejme zohnala recept na to. Ďalšia vec, že sú tie analgetika, kto vie čo ešte, čiže nejaký koktel liekov, ktoré užívala a nie krátko. V istých prípadoch môže ísť až o život. Tak ja si tak proste vždy poviem, že tak keď mi nepomôžu druhý, pomôžem si sama. Ale z hľadiska toho, že do budúcna určite plánujete mať aj deti, určite, že ten cyklus treba upraviť v každom prípade. Kebyže sa toto nelieči a pokračuje to ďalej, buď sa stane to, že bude to preháňať s tými analgetikami a zlyhajú obličky alebo niečo podobné, alebo si to odniesie pečeň, alebo na druhej strane, ak sa toto nebude riešiť, to krvácanie, tak to môže prerazať do nejakých iných foriem leukémie alebo podobne.